všetky vaše starosti. Máš bremeno starosti, čo ti uberá zo síl? Ježiš ti chce dať radu. Na modlitbu premeň ich. Môj drahý otec bol veľký a silný muž. Pritom dokázal s neobyčajne nežným porozumením pochopiť pocity a otázky slabých. Dobre si spomínam, ako raz rozprával o slove. Na neho uvalte všetky svoje starosti, lebo on sa stará o vás. 1. Petra 5.7 Toto napomenutie, povedal, je krásnym doplnením k slovu Spasiteľa. Nebuďte ustarostení. A k slovu Pavlovmu. Nestarajte sa. Každý z nás celkom iste chápe a vie, čo je jeho najvnútornejšou špeciálnou starosťou. Sotva ich možno úplne zveriť najmilšiemu priateľovi. Iste by ich nikto celkom nechápal. Túto tvoju starosť, či veľkú, či malú, nemáš niesť sám. Uvrhni ju na Pána. Smieš to. Máš to urobiť. On je mocný, aby pomohol. Bremeno, ktoré ťa tlačí k zemi, nesie na silnom ramene. Nepoprie tvoju starosť. Tá je tu. On ju pozná a chce ju niesť. On sa stará za teba. Tak asi hovoril môj otec. Aké vzácne slovo je to pre starých, unavených putníkov. Ako nám dobre padne taká mocná pomoc. Nenies svoje bremeno ani hodinu dlhšie, vyčerpané srdce. Prenechaj ho Bohu. Treba k tomu pevné, silné rozhodnutie. V žalme 55:23 je v jednom starom preklade slovo. Uval svoju prosbu na Pána. Aj tento výraz je veľavravný. Nasledujme milostivý príkaz. Pán sa stará o tých, ktorí mu prenechajú svoje starosti. Sú rozličné starosti. Myslíme predovšetkým na starosti minulosti. Sú často najnepríjemnejšie zo všetkých. Rady prichádzajú v nočnej hodine, prichádzajú väčšinou v nahromadených zástupoch a nejasných obrysoch. Vyčítajú nám minulé chyby a nedostatky, ktoré sme si zavinili nepozornosťou a neposlušnosťou. Áno, tieto späť sa obzerajúce myšlienky, tieto vyčítavé, keby som bol, keby som mal, keby som vedel, môžu dušu strašne trýzniť, odháňajú občerstvujúci spánok a berú srdcu pokoj. Tieto starosti nemožno odbaviť povrchne, či už prichádzajú cez deň alebo v noci. Nechceme žiadny narkotikum, žiadny omamujúci uspávací prostriedok, ktorý ťažkosť len dočasne umlčí. Nie, my chceme vyliečenie a oslobodenie. Božie slovo nám k tomu ukazuje cestu. Všetky vaše starosti uvrhnite na Pána. Povedzte mu všetko, čo hýbe vašim srdcom. Nechajte, nech jeho svetlo presvieti temné hmly, ktoré zastierajú mysel. Čo sme v minulosti chybili, zhrešili, čo sme zmeškali a zle urobili, musíme jasne spoznať a prosto vyznať. Kde je vyznanie viny, tam prichádza oslobodenie, odpustenie, sila a pokoj. Všetko, čo sme v pokornej viere uvrhli na Pána, on vezme a nesie. Otec musí pre svoju spravodlivosť a vernosť kárať svoje dieťa, keď sa prehrešilo. Kto však také pokáranie prijíma sklonený a poslušný, smie s údivom zakúsiť, ako môže byť premenené v požehnanie.
Tak sa to hovorí aj v básni. Ak som niečo spravil zle, bolí ma z celého srdca. Mám však proti tomu liek. Spasiteľa láska vrúcna. Krv tá, čo pre mňa vylial, vylieči každý môj žiaľ. Ale sú aj palčivé starosti prítomnosti. Ide tu hlavne o starosti o potravu a zárobok. Určite sa takéto starosti týkajú celkom zvlášť mužov a žien, stojacich na vrchole života. Vďaka Bohu, že aj im platí veľké slovo. Všetky vaše starosti uvrhnite na Neho, lebo On sa stará o vás. Ale my, starší ľudia, trpíme a staráme sa s nimi a práve naša neschopnosť pomôcť často veľmi ťaží našu myseľ. Možno tu vyvodiť dôsledky zo slova. Nebuďte ustarostení. Iste, práve skutočnosť, že to je Pánov príkaz, dáva veriacemu silu naplniť ho. Verne a usilovne zaobstarávať potrebné, prosiť o múdrosť a rozum a používať ich, aby sme našli správne prostriedky a cesty. Každé ráno sa s Pánom porozprávať o celom priebehu dňa, ktorý je pred nami. Starostlivo dbať na Božie slovo. To má byť cvičenie starých i mladých. Ale ustrašenie sa starať a klesať na mysli nemá a nesmie žiadne Božie dieťa. Tisícorokým spôsobom práve v posledných rokoch vždy opäť zvolalo. Šlo to cez veľké ťažkosti a cez hlbokú vodu, ale Pán nám predsa pomohol. Áno, to je svedectvo mnohých Božích detí, ktoré šli cez dni hrôzy, že v hodine skutočnej núdze a nebezpečenstva boli silnejší a radostnejší, ako v predchádzajúcich dňoch úzkostlivého očakávania. Hlboká starosť, ktorá naplňa mnohé veriace srdce, sa týka spásy duše milých príbuzných. Smieme aj túto starosť uvrhnúť na Pána? Ach, čo iné máme, čo lepšie môžeme urobiť? Zaiste, také uvrhnutie nie je detskou hrou, nie je mekou poduškou pre lenivosť. Lebo želal by som si, aby som bol radšej ja zavrhnutý od Krista miesto svojich bratov, svojich pokrvných podľa tela, vyznáva Pavel v prekypujúcej plnosti svojej lásky. Rimanom 9.3. Také volanie nachádza ozvenu v mnohých srdciach
otcov, matiek, ako i verných starých rodičov. Tak naliehavo prosila raz kananejská žena za svoje dieťa. Hodila sa sama so svojím neznesiteľným bremenom k nohám veľkého pomocníka a smela po dlhom bolestnom zápase počuť slová. O žena, tvoja viera je veľká, nech sa ti stane, ako chceš. Mnohí z nás poznajú taký boj. Nie je zaťažením, ale odľahčením. Často treba dlho čakať na vypočutie, pretože Satan neopúšťa ľahko dušu, ktorú dostal do svojej moci. Ale k dispozícii je ten silnejší. Jemu sme odkázali svoju vec. Nasledujúcu skúsenosť som prijala od jedného zo zainteresovaných. K istému evanjelistovi prišla po zhromaždení jedna matka a vyžalovala mu svoj hlboký žiaľ z nepodareného syna. Zverili ste ho z celého srdca Pánovi? Spýtal sa jej. Od začiatku som sa vždy za neho modlila, zlikala matka. Môžeme ho v tejto chvíli ešte raz s úplnou vierou odovzdať Bohu, ponechať mu jeho vedenie s naliehavou prosbou, aby ho zachránil. Matka zo srdca súhlasila a modlitba viery stúpala k všemohúcemu Bohu. O niekoľko dní neskôr prišla matka včas ráno veľmi rozrušená ku kazateľovi a vyrazila zo seba. Teraz je všetkému koniec. Dnes v noci môj chlapec odišiel. Na stole som ráno našla len lístok so slovami. Maj sa dobre, mama. Idem na more. Nárek bol veľký. Úplne sme ho zverili Bohu, povedal konečne kazateľ. Nesmieme byť pochybovační. Chlapec je v Božích rukách. A znovu na kolená predložili Pánovi jeho zasľúbenia a upevnili sa vo viere. Prešli už 3 týždne, keď tu jedného večera počula matka silné, náhlivé kroky na svojom úzkom schodišti. Môj chlapec, zvolala. Že by to bol on? Áno, bol to on. Loď, na ktorej z ľahkomyselnosti a neposlušnosti utiekol, v Biskajskom zálive stroskotala. Mnoho hodín sa chlapec vznášal na burácajúcich vlnách v smrteľnom strachu. Tu ho stretol Boh. Silnejší prekonal silného. Ako nový človek prišiel stratený syn domov k svojej matke a k svojmu Bohu. Zaiste to nejde vždy tak rýchlo. Kazateľ sám mal syna, ktorý bol dlhé roky preč od Pána. Ako dlho musela Augustínova matka čakať na vypočutie svojich modlitieb. Ale nakoniec boli predsa vypočutí. A čo treba povedať o starostiach budúcnosti? Podľa slov nášho Spasiteľa sú také starosti najzbytočnejšie zo všetkých. Také lásky plné porozumenie má pre obavy srdca, čo sa týka našich vonkajších potrieb. Ukazuje nám vtákov pod nebom, ktorí tak dôveryplne odpočívajú vo svojich nestálych hniezdach. Na polné lalie, ktorých žiarivé rúcho prevyšuje všetku nádheru kráľovskú a pýta sa, nie ste vy oveľa viac ako on? Tak detsky radostná a veselá bola stará černoška Hanna, ktorá kedysi žila ako otrokyňa a po oslobodzovacej vojne ako nádeníčka na jednej plantáži po Virgínii. Starí i mladí ju volali šťastná Hanna. Aj vtedy, keď v pokročilom veku zriedka mohla opustiť svoju chatku. Ako len môžeš byť vždy taká spokojná? Pýtali sa jej raz farmári s určitou námietkou v hlase. Ach, páni,
Akože by som mohla byť iná ako radostná s takým nádherným spasiteľom? Bola protiotázka. Ale ako sa budeš mať, keď raz nebudeš môcť robiť vôbec nič? Potom sa spasiteľ o mňa postará. Keby si však nič nemala, keby si musela trpieť hladom, keby na teba nikto nepozrel? Ach, páni, odpovedala Hanna s veselým svetielkom na dobrej čiernej tvári. Ja nikdy nehovorím keby. Milý Boh je vždy tu a vie všetko. Takáto dôvera je obdivuhodným darom milosti. Vyžaduje detskú dôveru a detskú poslušnosť. Spomínané miesto o nestaraní sa zhrňuje Pán v slove. Hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť a všetko toto, totiž nutné k pozemskému životu, vám bude pridané. O, keby to len pri nás, starých i mladých kresťanoch, bola pravda s týmto čistým, intenzívnym hľadaním. Zažili by sme potom viac divov prijímania Božích dobrých darov. Ale také divy zakúšajú mnohí a som si istá, že veľa mojich čitateľov by to mohlo z radostnej skúsenosti a v rozličných oblastiach potvrdiť. Aké nádherné a posilňujúce našu vieru sú správy Augusta Hermana Frankeho z Halle, Georgia Millera z Bristolu, Ludviga Harmsa z Hermansburgu, aby som len niektorých menovala z oblaku svedkov, ktorí nám hovoria, Pán sa o nás stará. Hudson Taylor, muž, ktorý pôsobil pri šírení evanjelia v Číne, spieval obzvlášť rád pieseň. Pane, spočívam, spočívam v tom, čím ty sám pre mňa si. Spieval to raz celkom ticho v čase zvláštnej tiesne. Ako len môžeš teraz spievať? Pýtal sa jeden z jeho spolupracovníkov. Bol by si radšej, keby som nariekal? Bola odpoveď. To by som sa iba urobil neschopným pre prácu. Mojou úlohou je uvrhnúť záležitosť na Pána. Ten sa o nás postará. To bolo tajomstvo jeho sily. Keď ho raz úplná strata síl prinútila vrátiť sa do Európy, povedal v čase veľkej telesnej i duševnej bolesti. Nemôžem čítať, nemôžem jasne myslieť, často sa nemôžem ani modliť, ale môžem dôverovať. Nádherným víťazstvom evanjelia v meste Changsha, kedysi pravej bašte pohanstva, sa skončil beh viery starého bojovníka Ježiša Krista. Ešte treba poukázať na jednu starosť o budúcnosť. Pre nás starnúcich putníkov niet otázok, ktoré by väčšmi hýbali našim srdcom, ako otázky týkajúce sa starosti o našich milých. Ako sa bude vodiť mojim deťom, keď tu nebudem? Čo s úlohami, ktoré mi boli zverené a prirástli mi k srdcu? Čo za boje a utrpenia môžu ešte stať pred mojimi veľkými a obzvlášť malými? Z mnohých verných očí človek číta také otázky, aj keď pery o tom mlčia. Museli by sme byť slepí a necitliví, keby sa také myšlienky ani raz nezmocnili srdca. Ale aj tu platí. Keď príde starosť, bolesť, mám len jednu odpoveď. Ježiš. Áno, on je to. Včera, dnes a ten istý aj na veky. Milosť, čo tým pred nami pomohla prestať bôľ, nás rovnako zachrání, len prosme s nádejou. Neustúpi ani od našich detí, hoci by aj vrchy ustúpili a pahorky padali. Časy sú vážne a budú čoraz vážnejšie.
tieseň a prenasledovanie sa hlásia. Ale aj keby malo prísť k novému martýriu, budeš viesť k novým víťazstvám. Jedna bohatá pani písala v týchto pohnutých časoch. Ja vyznávam pštrosiu politiku. Tým chcela povedať, že zatvára oči pred prichádzajúcimi udalosťami, hroziacimi nešťastím. Jej zmýšľanie bolo nepochybne lepšie ako jej slova. Úbohý, hlúpy pštros, ktorý skrýva hlavu do púštneho piesku alebo pod vlastné perie, aby nevidel nebezpečie. A úbohé, slabé ľudské srdce, ktoré hľadá v sebe samom a vo veciach tejto zeme záchranu pre čas tiesne. Dávid to vedel lepšie. Zmiluj sa, Bože, zmiluj sa nado mnou, lebo moja duša ku tebe sa utieka a v túni tvojich krídel hľadám útočište, kým prejde záhuba. Žalm 57:2. Áno, to je pokoj pre minulosť, prítomnosť a budúcnosť. Toto slovo je len variantom k našej téme. Všetky svoje starosti uvrhnite na neho, lebo on sa stará o vás.